Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás na platforme Alatra TV. Dnes sa budeme rozprávať s doktorkou Annou Hudákovou, bývalou prezidentkou Human Resources Asociácie na Slovensku a v súčasnosti ambasádorkou Open Human Resources Fora. Dobrý deň, pani doktorka. Po viac ako 20-ročných skúsenostiach na rôznych exekutívnych Human Resources pozíciách v súčasnosti pracujete ako business konzultant, mentor a coach. Radi by sme sa preto s vami porozprávali o určitej oblasti, ktorá je vám profesne veľmi známa. V súčasnej dobe sme na pokraji, tak povediac, globálnej zmeny v našich životoch, keď je umelá inteligencia postupne zavádzaná do firiem v jednotlivých odvetviach. A dalo by sa povedať, že tak povediac preberá prácu ľudí. Niektorí to nazývajú obdobie priemyselnej revolúcie 4.0. Vedeli by ste nám z vášho pohľadu vysvetliť, čo to je a aké sú, alebo aké v tom spočívajú výzvy pre hospodárstvo a obyvateľov? Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za možnosť vyjadriť sa k takým dôležitým a myslím si, že veľmi živým témam, ktoré hýbu našou spoločnosťou a hlavne, ktoré ovplyvňujú naše životy. Máte pravdu, žijeme v dobe, ktorá má veľmi veľa zmien, tie zmeny akcelerujú a my ľudia radi pomenúvame veci, aby sme ich lepšie pochopili a možno aj riadili. Takže voláme túto dobu priemyselná revolúcia 4.0, ale voláme ju aj VUCA svet. Ten názov vznikol od slov VUCA ako volatility, čiže tá premenlivosť, uncertainty ako neurčitosť, komplexity ako zložitosť a ambiguity ako taká viacvýznamovosť. No a naozaj to vystihuje tú našu dobu, pretože skutočne je to možno, že za každým niečo iné a ťažko sa v tejto dobe orientovať. V posledných rokoch nám ešte zamiešala karty aj globálna COVID-kríza alebo koronakríza, ako si ju my voláme, ktorá prišla globálne, nečakane, narušila prácu, narušila životy, ale na druhej strane nás veľa naučila. Zrazu sa na prvé miesto medzi prioritami dostali zdravie, bezpečnosť, začali sme vnímať viacej zmysel toho, čo robíme, možno trochu viac sme sa ponorili do seba, pretože sme nemohli vonku. Dokonca táto kríza nám pomohla v takom skoku v digitalizácii, keďže viac ako 80% ľudí ostalo na home office-och, čiže pracovali z domu. A takto sa nám tá kríza zmenila na mnoho príležitostí. Popri týchto všetkých zmenách, ktoré sme doteraz spomenuli, netreba zabudnúť na ďalšie zmeny a ďalšie faktory, ktoré nás ovplyvňujú. Či už sú to klimatické zmeny a meniace sa prírodné podmienky, globalizácia, genetické inžinierstvo, ktoré nám už skoro zasahuje aj do života, hrozby lokálnych väčších či menších konfliktov a bezpečnostné rizika spojené tiež s informačnými technológiami a s informáciami ako takými, pretože vieme, že informácie sú na jednej strane síce zdrojom vedomostí a dostupnosti vedomostí už na jeden klik, ale na druhej strane vidíme, čo narobili sociálne siete, nie len s prepojením ľudí a s kontaktami, ale na druhej strane už vidíme, ako nám sociálne siete dokonca ovplyvňujú fungovanie spoločnosti, politickú situáciu a rôzne iné zásahy. Čiže treba s týmito faktormi pracovať, treba si ich uvedomiť, porozumieť im a možno ich trošku viac dostať pod kontrolu. No, nemám ambíciu venovať sa všetkým týmto faktorom, lebo toho by bolo viac, ako máme času. Ale zmienila by som napríklad demografické faktory, ktoré sú veľmi zaujímavé a na ktoré určite už treba myslieť, možno, že už je aj trochu neskoro. Týmto otázkam sa venovalo aj Svetové ekonomické fórum v Davose 2019, pretože je zrejmé, ako nám, by som povedala, starne populácia, ale zároveň sa predlžuje ľudský vek. Vyšla nedávno taká výborná kniha od mojej obľúbenej učiteľky a guru, uznávanej Lindy Gretton, Storočný život, kde sú veľmi zaujímavé fakty a my zisťujeme,
že ten život človeka sa predlžuje každú dekádu o 2 roky. Čiže my vlastne máme možnosť, že ľudia, ktorí sa narodili v tomto čase po 70. alebo po 80. roku, už majú veľkú šancu percentuálne, že sa dožijú 100 rokov. Čiže ten ľudský vek naozaj sa predlžuje a treba s tým počítať, ako to mení náš model života. My sme boli zvyknutí na taký, by som povedala, trojfázový spôsob života, že príprava na kariéru, potom kariéra a potom dôchodok. Teraz už stále viac zažívame taký multifázový život, že počas tej prípravy na kariéru už mladí ľudia si to prerušia na nejaký internship alebo majú iné pracovné skúsenosti, opäť sa vrátia na nejakú formu štúdia a potom začnú pracovať. Tú prácu si možno prerušia nejakým sabatikalom alebo si urobia pauzu alebo opäť trošku poštudujú, aby pracovali na skvalitnení svojej pracovnej sily a na svojich vedomostiach a schopnostiach. A potom sa vrátia do pracovného procesu alebo prekliknú na niečo, čo má pre nich vyšší zmysel, čiže začnú sa venovať nejakej neziskovej organizácii alebo charitatívnej činnosti, pretože príde im to viac zmysluplnejšie. A potom niekedy sa dostanú do toho, by som povedala, dôchodkového veku, ale mnohí dôchodcovia ostávajú stále aktívni a stále dokonca pracujú na skvalitnení svojich vedomostí a schopností. Čiže nie je to už ten tradičný život. Máme dôchodcov, ktorí sú aktívni, čulí, dokonca športovci alebo prednášajú na univerzitách a podobne. Čiže treba si uvedomiť toto predĺžovanie života a treba pracovať aj na tom, aby ten život mohol byť kvalitnejší. Čiže jednak, aby sme mysleli na to nielen ekonomicky, že ako zabezpečiť ekonomicky ten svoj život, či už zo strany štátu alebo strany komunít a podobne, pretože určite nemáme na to, aby sme zaplatili všetkým dôchodky. Dokonca máme zaujímavú informáciu, že v tých priemyselných krajinách, čiže tie, ktoré sú ekonomicky silné, viac ako 50% ľudí, ktorí sú, nazvime ich, závislí. Čiže sú buď pod 15 rokov, ešte nie sú ekonomicky činní, alebo sú nad 65 rokov, čiže už nie sú ekonomicky činní. Takže sú to, by som povedala, problémy a výzvy, ktoré sú celospoločenské, ale ktoré sú aj individuálne, lebo každý z nás musí pracovať na tom, jednak na kvalite svojej pracovnej sily, ale aj na kvalite svojho života. Čiže zdravo žiť, zdravo sa stravovať, starať sa o to, aby sme boli fit a schopní si na ten život zarobiť a prípadne si vytvoriť rezervy, aby sme potom tú neekonomickú fázu života mohli prežívať šťastnejšie. Keď sa pozrieme na demografický vývoj v Európe, tak vidíme, že nám síce nahrádzajú prácu roboty a možno aj umelá inteligencia, ale tá pracovná sila nám ubúda. Čiže musíme sa zamyslieť nad tým, že či my budeme mať dostatok pracovnej sily pri tomto demografickom vývoji, alebo budeme schopní nejako tú pracovnú silu nahradiť. A pravdepodobne asi ju nenahradia všetko roboty. A máme veľmi zaujímavé štúdie zo Spojených národov, že koľko imigrantov napríklad by potrebovala Európa, aby sa za ďalších 25 rokov udržala na úrovni populácie, ktorá jej zabezpečí tento ekonomický status, ako má teraz. No a boli by ste prekvapení, že do Európy by sme potrebovali akceptovať 170 miliónov imigrantov, aby sme toto dosiahli. A napríklad ďalšia štúdia Svetovej banky, tak tá sa pozerá len do horizontu 2050 a tá tvrdí, že Európa bude dovtedy potrebovať 68 miliónov imigrantov, aby zabezpečila svoju ekonomickú silu. Čo je zaujímavé, Spojené národy sa pozreli aj na Japonsko, ktoré je známe najdlhším
najdlhším priemerným vekom ľudí. A tam je zaujímavé číslo, že Japonci, aby udržali tú ekonomickú silu japonskej ekonomiky, tak by mali prijať ročne 647 tisíc imigrantov, čo sú veľmi veľké čísla a zrazu nám menia pohľad na to, ako sa pozerať napríklad na imigračnú politiku. Čiže je to veľmi, veľmi komplexná oblasť a či už to nahradíme robotmi alebo zmiešaním a presúvaním pracovnej sily, kde v jednej časti sveta je možno viac tých ekonomicky produktívnych ľudí a v inej časti sveta nám tá populácia viac starne, alebo nájdeme iné spôsoby, ako budeme fungovať. A ja verím, že budeme fungovať v mierových podmienkach. To som ešte nehovorila o žiadnych konfliktoch a pandémiách a o iných strašných riešeniach, ktoré radšej nechcíme. Takže je to veľmi komplexná téma a ťažko ju takto v krátkom čase poňať, ale určite môžeme hovoriť o niektorých oblastiach, ktorým sa treba venovať čo najskôr. A keby som sa mohol opýtať, podľa vášho názoru, ktoré sféry podnikania alebo ktoré sféry ekonomiky sú najviac ovplyvnené či už týmto demografickým vývojom alebo aj po prípade zavádzaním umelej inteligencie do ekonomiky? No, nemám kryštálovú guľu, ktorú by som teraz potrebovala použiť, no ale vážne. Ja si myslím, že tie roboty a umelá inteligencia začnú postupne nahrádzať najprv tie rutinné práce alebo veľmi náročné, ťažké práce, ktoré nemôžu alebo nemusia zvládať ľudia. A z toho pre mňa vyplýva, že bude veľmi dôležité zamerať sa na takú vyššie kvalifikovanú pracovnú silu, kde napríklad u nás postrádam koncepciu celoživotného vzdelávania. Pretože aby sme sa pripravili na takéto niečo, ako pracovať s robotmi, s umelou inteligenciou, budeme potrebovať podstatne viac vedomostí, zručnosti a možno iné vedomosti a zručnosti, ako máme teraz. A preto je sa u ľudí od útleho veku až cez ten vek dospelý. Učiť sa znamená vystúpiť zo svojej zóny komfortu a trápiť sa. Hej. Čiže učenie to nie je každému len pre radosť, ale to učenie znamená, že ten človek musí so sebou pracovať. Tak ako nemôžete vybehnúť maratón bez nejakého tréningu, tak takisto sa potom človek, keď zrazu príde ten čas, že jeho práca bude nahradená nejakým robotom, že zrazu sa ten človek bude schopný naučiť niečo nové. Je potrebné, aby sme pracovali na tej schopnosti učiť sa od útleho detstva až cez dospelý vek. No, ďalšie sú potom také tie nové zručnosti alebo nové kompetencie pre budúcnosť, ktoré boli zadefinované a tie sú v troch oblastiach. Už to nie sú tie hard, už by som to nazvala tie soft zručnosti a soft kompetencie. Tá prvá oblasť sú vlastne schopnosti učiť sa, kde patrí kritické myslenie, kreativita, spolupráca a komunikácia. Čiže vôbec ako získavať nové vedomosti a nové zručnosti. Práca s informáciami a vlastne tie digitálne zručnosti už sa stávajú gramotnosťou. Čiže ako čítanie, písanie, tak fungovanie v digitálnom svete už je považované za gramotnosť, čiže za základ, ktorý potrebujeme. No a potom sú tretia oblasť, také schopnosti pre život, kde patrí práve flexibilita, iniciatíva, tam patrí aj tá kvalita leadershipu a to, ako vedieme ľudí, produktivita, ale v tom význame starať sa o svoje zdroje, teda o život, aby bol človek fit, aby vedel fungovať, o bezpečnosť, o vnútornú rovnováhu. No a potom celá oblasť sociálnych zručností, čiže ako fungovate s ostatnými ľuďmi. Tie technologické zmeny nám môžu priniesť aj také veľké výzvy do celkovej svetovej ekonomiky.
Lebo môžu sa začať zväčšovať rozdiely medzi tými vyspelejšími, priemyselnejšími krajinami, ktoré majú prístup k tým technológiám, a medzi tými krajinami, ktoré nie sú až také vyspelé. Môžu napríklad narušiť konkurenčný boj alebo trhové hospodárstvo, kde naozaj krajiny, ktoré sú ďaleko v tých technologickom rozvoji, môžu predbehnúť a môžu sa stať veľmi významnými hráčmi práve na tomto, na trhovom hospodárstve. No, technológie nám môžu zamiešať vlastne to, akú pracovnú silu budeme potrebovať a čo bude pre tú pracovnú silu dôležité. A čo sa stane tou konkurenčnou výhodou? Keď už máme prístup k technológiám, máme prístup k inováciám, tak čo vlastne bude rozhodovať? Bude to napríklad kvalita servisu, alebo bude to staranie sa o zákazníka, alebo bude to inovatívnosť, alebo inovácie, ktoré budeme vedieť. Čiže opäť skončíme s tým, že potrebujeme kvalitnejšiu pracovnú silu, jednak na prácu s technológiami, ale zároveň aj na fungovanie v rámci tej globálnej ekonomiky. No, ďalšou dôležitou oblasťou, ktorú by som nechcela vynechať, sú zelené technológie a vôbec celá oblasť, ako sa my staráme o životné prostredie a o to, aby sme na tejto planete prežili. Čiže tieto technológie a technologické zmeny, ja verím a dúfam optimisticky, že bude jedna veľká oblasť, kde my využijeme aj technológie nové, aj umelú inteligenciu, aby sme našli alternatívne zdroje na naše fungovanie a zároveň, aby sme zachovali kvalitný život na tejto planete. Takže toto sú také tie hlavné oblasti, ale aby sa nám to podarilo, tak je potrebné už teraz sa zamýšľať nad tým, aký môže byť legislatívny rámec týchto zmien. Pretože to bude potrebovať nadnárodný legislatívny zámer. To už si jednotlivé krajiny asi nebudú vedieť uriadiť, ale bude to musieť byť na základe nejakej dohody, tak aby tie, by som povedala, dobré a zdravé dôvody a zdravé úmysly prevýšili nad tými úmyslami, ktoré by mohli zneužiť tie technológie a ktoré by mohli spôsobiť mnohé katastrofy. Takže asi takto stručne o týchto oblastiach. To znamená, že z vášho pohľadu, keď sa pozeráme na tieto výzvy, je podľa vás dôležité, aby štáty medzi sebou spolupracovali a nie sa izolovali? Pretože pri tejto problematike to nie je niečo také, čo by dokázal každý štát zvládnuť sám. Je preto podľa vás dôležité, aby sa riešenia hľadali v súčinnosti medzi štátmi a nie izolovane? Určite, pretože práve tieto technológie napomohli globalizácii a my už ťažko v digitálnom svete určíme, kde je hranica ktorého štátu alebo spoločenstva štátov. A preto je veľmi potrebné, aby sme nastavili nejaké legislatívne rámce, aby sme vedeli zachovať bezpečnosť a nazvem to tak honosne, že mierové využitie týchto technológií, aby sme minimalizovali nejaké sociálne pnutia alebo iné konflikty, ktoré to môže vyvolávať a prípadne zneužívanie týchto technológií, čoho sme občas svedkom. Pretože tak, ako pokračuje vývoj týchto technológií pre blaho ľudstva, tak žiaľ máme veľmi veľa skupín, ktoré vyvíjajú tieto technológie pre nejaké individuálne záujmy. A na to už nestačí nejaký národný rámec alebo izolované riešenia, ale tam budeme musieť byť veľmi, by som povedala, kreatívni v riešenia, ktoré sú globálneho alebo minimálne multinárodného charakteru. Toto bude najväčšia výzva ľudstva asi. Práve teraz pracujú ľudia z viac ako 180 krajín sveta na veľkom medzinárodnom projekte s názvom Tvorivá spoločnosť. Cieľom tohto projektu je definovať model spoločnosti, v ktorej je najvyššou hodnotou ľudský život a implementovať ho na medzinárodnej úrovni. Mohli by ste nám prosím povedať, aké sú pre vás osobne tie kritériá pre takúto tvorivú spoločnosť,
ktorá by nám umožnila ďalej sa vyvíjať a pokračovať na tejto planete? Mm-hmm. No, tak to je veľmi náročná otázka. Ďakujem za ňu. Ja som viackrát opakovala, že pre mňa tými prioritami najväčšími sú zdravie a bezpečnosť. A nemyslím tým len individuálne zdravie a bezpečnosť, ale myslím, že toto by malo byť prioritou pre ľudstvo ako také, ak chce prežiť. A preto chcem byť taký naivný optimista a veriť tomu, že naozaj budeme tieto technológie využívať s rozumom, rozvážne, so zmyslom, možno aj s vyšším zmyslom, aby sme zabezpečili pre túto planetu a pre ľudí na nej to zdravie a tú bezpečnosť a kvalitu života čo najväčšiu. Veľmi veľká úloha v tom je na každom z nás, pretože každý z nás môže prispieť už tým, akým spôsobom žije, ako sa stará o svoje zdravie, o svoju spoločnosť, či už rodinu, či komunitu, či spoločenstvo, v ktorom žije. A tu si práve myslím, že by sa mali spojiť a zjednotiť nielen tie štátne záujmy, ale či už neziskové organizácie, alebo komunity, ktoré môžu preto urobiť dosť veľa. Takže ja verím, že tam bude ten spoločný zmysel, keď si uvedomíme tú vysokú potrebu. No a čo sa týka rozvoja, ktorý je mojou oblasťou, rozvoj ľudí, tak ja považujem za veľmi potrebné rozvíjať tú schopnosť neustále sa učiť, tú novú digitálnu gramotnosť, to je v podstate už must, už tým neurobíme nič. Veľmi dôležitou oblasťou sú tie životné a sociálne zručnosti, ktoré budú stále pre mňa dôležitejšie a dôležitejšie. Na dôveru, samostatnosť ľudí a tak sa starať o svoje fyzické a duševné zdravie a o svoju rovnováhu. Takže toto sú pre mňa také hlavné oblasti, kde by sa malo zamerať ľudstvo. A každý z nás sám. Ďakujem veľmi pekne, pani doktorka, za rozhovor a bolo nám cťou vás privítať na Alatra TV. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a verím, že to bude veľmi úspešná akcia. Ďakujem.